Jaká zima. Ale Ja by som tam. no vidíš. Aha, ide. Aha. Jaký zima. Toto bola pecka. Ale nie. To je Hrnčárovský. Majo! Do piči! Zakrič kedy, chceme to natočiť. Pôjde za chvíľu? Jud. Pôjde. Bueno, aha. Aha, Áno. pekne. Aha. Natáčaš. No nie. Len som nezachytil ten úvod. Majo! Happy New Year! Koľko ich je? Mali sme počítať, koľko ich ešte má byť. 7! 6! 5! 4! 3! 2! 1! Ide! Toto bude YouTube number one. Majo! To by som ani nevedel, na čo Nesúhlasíš! Majo! Majo! Nie, tu bombu. Aha, toto je jaká pecka. To spadá. Opakovať! Jaká šupa. Toto môže. Čo je Hrnčárovce, žijeme? Nitra! Diga Nitra, je. Á, Nitra. Majo, dávaj. Majo. Vlastný, Majo, však Majo na čo robil celý rok? Jedný vojen. Diga, ne. Nelegál. Ilegál. Aha, Nič. Ale nie. No. Majo! Bolí ma ruka. Idem ja. Neviem, či som niečo neprerušil. Aha, tam, kde je svetlo, tak tam je volať Majo. No? Majo, žijeme? A tá, diga, nič ti nejde. Majú sme aj odtiaľ tú baterku, ne? No, Majo nemá. Má. A diga, ale vnitra, diga. Andrej, tu ani není vidieť. Vôbec? Vôbec, nič. Aha. To bude tá bomba. Tu bude. Oj, ty kokos, toto bola Na celý Nitranský kraj sa to ozvalo. kámo. Majo! Len tak tu asi. A to má len taký ohňostroj pohraniča? Ja nevím. Môže byť. V Ográni majú také, však. Takéto, toto. Toto, alebo to môže byť, že dedina. Že by A- báni dal na tie Že by Báňu Hrnčárovce hradí tuto a Hrnčárovce nič. A Nitra v pozadí úplne nič. A ježiš, ja mám telefon. Dobre. Majo, ako? Počkajme, aha, ty toto bude na piču. To sa nepodarilo, toto nebude podarené. Ale som ešte len takú jednu šlebu dali. Ale vážne, o mňa už je, ty ruka už mi mrzne. Ideš ruka? Môžeš aj ty podať. To nebolo vidieť ani to, čo bolo, toto ešte raz. Kúkaj, Čo toto bolo? Majo, ešte raz, Majo, žiješ. Majo sa Ale horí tam oheň, tek. Majo, zví sa! Majo! A to je ďaleko, nie? Ale jak ďaleko? Majo! Mám ísť tebe? Áno. Poď sa volať do sedňu, tam, kde